Vítam všetkých pri ďalšom pokračovaní videoblogu Be Visible internetovej marketingovej agentúry Visibility. Moje meno je Juraj Sasko, som riaditeľom agentúry a tentokrát sa stretávame pri trošičku self-promo videoblogu, pretože chcel by som vám predstaviť náš nový produkt Melody, na ktorom sme vo Visibility pracovali niekoľko mesiacov. A celý produkt Melody sa skladá zo 4 základných pilierov, takže tie si trošičku popíšeme a vysvetlím vám vlastne, o čom Melody bude. Kedykoľvek potom nájdete dodatočné informácie na našej webovej stránke visibility.sk/melody, kde nájdete PDF-ko na stiahnutie, nejaké video, takže nech sa páči, klikajte aj tam. Aby som teraz prešiel jednotlivými pilierami a vysvetlil vlastne, prečo Melody vzniklo. Visibility ako agentúra bola doteraz známa hlavne kvôli výkonnostnému online marketingu, či už je to SEO alebo PPC. A jednoducho celá tá doba sa posunula v online marketingu niekde inde a dnes už keď robíte SEO, tak nemôžete len vymieňať odkazy alebo registrovať stránky do katalógov. Jednoducho tieto metódy už nefungujú a do celého toho procesu výkonnostného online marketingu sú už potrebné aj iné elementy, ako napríklad online PR, komunikácia a tak ďalej. Takže preto my sme navrhli Melody so 4 základnými pilierami, ktoré reflektujú vlastne tú aktuálnu situáciu výkonnostného online marketingu. No a ja teraz prejdem postupne prvým pilierom a to je kvalitný web. Budete robiť zbytočne nejaké aktivity ako platené PPC reklamy alebo optimalizáciu stránok a jednoducho dlhodobé aktivity, aby ste dostali ľudí na stránky, keď ich neviete na tých stránkach skonvertovať. Keď máte zlý web, zlú grafiku, nevhodnú navigáciu, keď tam chýbajú call to action prvky, ktoré by tých ľudí vyzvali k tej aktivite, ktorú od nich očakávate, tak jednoducho tie ostatné aktivity nemajú zmysel. Takže toto je taký prvý základný kameň úspešného online projektu, kedy my navrhneme, ako by mala vyzerať stránka z hľadiska SEA, z hľadiska štruktúry, pomôcť navrhnúť nejaké call to action prvky a tak ďalej. Jednoducho všetko k tomu, aby tá stránka nebola len pekná, ale aj efektívna z hľadiska konverzií a z hľadiska možností prekonvertovať návštevnosť na zákazníkov, na registrovaných užívateľov, čokoľvek od nich očakávate. Druhý pilier je Search Engine Marketing. Tam zahrňame vlastne optimalizáciu pre vyhľadávače a PPC reklamy a toto je veľmi dôležitá časť, keď vlastne dostávate tých ľudí na vaše stránky, či už z organického vyhľadávania alebo z plateného vyhľadávania na Google a teda jednoducho z návštevnosti žije väčšina stránok a súvisí to vlastne s kvalitným webom a s tým, že keď už tam máte tú návštevnosť, tak ich viete skonvertovať. Potom tu máme časť online PR a komunikácia. A toto je dôležitý element z dvoch pohľadov. Jeden je ten, že dnes každá online marketingová stratégia by mala rátať s nejakou diverzifikáciou návštevnosti alebo diverzifikáciou zdrojov návštevnosti pre stránku, pretože nikdy neviete, kedy konkurencia zásadne nezvýši ceny za preklik pri PPC reklamách alebo kedy vám stránka zrazu padne vo výsledkoch vyhľadávania na rôzne kľúčové slová, vy stratíte veľkú časť svojej organickej návštevnosti. A práve preto musíte už dopredu si plánovať nejakú diverzifikáciu zdrojov návštev, aby ste robili aktivity aj z hľadiska online PR, sociálnych sietí a tak ďalej. Jednoducho, keď prídete o jeden zdroj návštevnosti, aby ste stále mali na tej stránke návštevnosť, ktorou viete vyžiť a s ktorou viete pracovať. A s tým vlastne súvisí aj online PR a komunikácia na sociálnych sieťach a na internete ako takom. No a samozrejme je tam aj druhý dôvod a to hlavne kvôli optimalizácii pre vyhľadávače, lebo keď budujete spätné odkazy, tak jednoducho spätné odkazy z kvalitných článkov, relevantných článkov, zo sociálnych sietí a aktivity užívateľov, ktoré vedia vygenerovať spätné odkazy, tak to je to, čo v dnešnej dobe potrebujete a čo má oveľa vyššiu hodnotu ako nejaká registrácia do katalógov. Takže sú tu dva elementy, prečo tento pilier je obsiahnutý v našom produkte Melody. No a úplne posledné sú analýzy a reporting. Pretože si myslíme, že keď už máte kvalitný web, keď už máte na tom webe komunikáciu, keď už tam dostávate návštevnosť, tak stále je čo vylepšovať. Vždy sa môže stať, že niektoré kľúčové slova pri PPC reklamách sú veľmi drahé a vôbec vám nekonvertujú. Prípadne, že niektoré stránky na webe majú veľmi vysokú mieru odchodu, teda bounce rate. Takže analýzy a reporting pomôžu odhaľovať takéto nedostatky a optimalizovať celú tú vašu online stratégiu tak, aby ste možno za rovnaké
peniaze v budúcnosti, mali z toho ešte väčší efekt. Takže si myslím, že analýza a reporting je taký posledný a zároveň aj prvý krok k nejakej dodatočnej online stratégii. Takže toto je náš produkt Melody a jeho 4 základné piliere. Ako som už na úvod spomínal, viacej informácií nájdete na visibility.sk/Melody a ja pevne verím, že tento produkt si nájde svoju cieľovú skupinu a myslím si, že celé také online smerovanie speje k tomu, že firmy a zákazníci budú vyžadovať nejaké integrované stratégie, hlavne v online prostredí, pretože každý ten element, ako som spomenul, úzko súvisí jeden s druhým a si myslím, že budúci rok a ďalšie nasledujúce roky už to nepôjde robiť len jednu časť a na ostatné nemyslieť, takže preto je tu Melody. Ja dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom pokračovaní videoblogu Be Visible, teším sa, majte sa pekne.